Volám sa Viktor. Viktor Vlkodá Varga. Nachádzame sa v malej dedinke Ratnovce, nedaleko Piešťan. Práve sem, na toto miesto, ma zahnalo pátranie po piešťanskom vlkodlakovi. Práve v tomto okrese má na svedomí niekoľko desiatok obetí. Spolu so mnou v tomto prvom exkluzívnom videodenníku sa dostanete do blízkosti miesta, kde tento vlkodlak spí, je a vraždí. Preto zostanete so mnou. Ale pozor! Tieto zábery nie sú vhodné pre tehotné deti a mladé ženy. Viktor Vlkodá Varga. Homo homini lupus. Pátranie ma do tejto dediny zaviedlo na základe včera odvysielanej televíznej reportáži, kde miestnemu podnikateľovi, chovateľovi pštrosov niekto alebo niečo brutálnym spôsobom vyvraždil a roztrhal na kusy skupinku pštrosov. Včerajšia reportáž sa totižto končila konštatovaním, že toto všetko má na svedomí skupinka svorka vlkov. Keby ale slečna a pani možno, moderátorka, reportérka alebo kto to bol, čítala moje články na internete, dobre by vedela, že v Piešťanoch ani v blízkom okolí sa žiadni divokí vlci nenachádzajú. Rozhodol som sa preto zostať v tejto dedine ešte niekoľko hodín a dúfam, že moje pátranie mi prinesie ovocie. Ovocie v podobe rukolapných dôkazov o pravej a nefalšovanej existencii legendárneho piešťanského vlkodlaka. Viktor Vlkodá Varga, Homo homini lupus. Vaneska tá tiež chodí voľakedy aj kúkať sem. Tu majú také pštrosy. Však to je milé zvieratko, podľa mňa. To by bolo škoda voľa čomu spraviť.